moon, I see the moon, I see the moon. Oh, when you're looking at the sun. Not a fool, not a fool, not a fool. No, you're not fooling anyone. Jaskyni, ako vidíte za mnou, dole je také jazierko s rôznymi atrakciami. Takže vítajte na mojom blogu, len mám výsledného vodkarkou. Momentálne som ukecala u Jany a pustí samú, takže ku mne nikoho nedal. A som na ruskom kole v jaskyni Salina Turda. Je to krásna solná jaskyňa pri mestečku Cluj. Mestečko je prevažne študentské, pripomína Bratislavu. Veľmi som prekvapená vyspelosťou služieb, úrovňou ciest, znalosťou angličtiny miestnych ľudí, čo je možno tým, že som bývala na hoteli, ale každopádne je to zaujímavé. Je to výborná akustika, ideme si zaspievať. Prečo by sme si nezaspievali nejakú slovenskú pesničku v Rečeskej solnej jaskyni Salina Turda? Lebo je to dobrá akustika, takže čaute! Not a fool, not a fool, not a fool. No, you're not fooling anyone. Malý problém. Kemping sa nekoná. Je zavretý. A rozhodla som sa, že síce sú tu rôzne ubytovania, tak je to tak strašne krásne, že ja tu proste prespím. Niekde vytasím stan, urobím si oheň a proste budem v lese sama, teda nahore sama. Dosť nebezpečné, takže budem si musieť nájsť nejaké miesto, kde si budem istá, že na mňa nemôže spadnúť žiadna skála.
Ovca pôda. Aha, vodopádík. Je tu krásne, no. A toto bude asi môj najväčší pobrík odvahy v živote. Ak toto dám, tak to bude proste mega. Tak už dám asi všetko potom. Vidíte skaly na cestách? Je radšej ľavou stranou, aby nám to niečo rozkeklo. To na mňa nespať. A ono ešte bude veľmi zaujímavá vec, že či ja vôbec dokážem spraviť. Oj! Hlavne, že mám nakúpené veci na guláš. A už som strašne hladná, ale tak typujem, že jesť budem najskôr o 2 hodiny. A? Tak toto je vzrušo. Pozrite sa, ako máme prejsť hore. Tak, máme offroad. To nedáme. Obávam sa, že cez tieto hory sa dneska prejsť nedá. To ma vôbec neteší. Kde by som to dala? Smrdí si spoječka trošku, ale som ďalej. Ne, idem späť. Idem späť, toto fakt nedám. Tu nemám šancu prejsť. Nothing that I wanna do for you, do for you, do for you. Oh, cause you got inside my head. Prežila som to. Sice som spala potom v aute, asi okolo 3 som sa presunula do auta, pretože bola strašná zima a už mi došiel oheň. Ale super, dala som to a je tu krásne, ako môžete vidieť. Tam hore sneh. To? Tak. No. A nič, žiadne šuchoty neboli počuť. Akurát tuto na nedalekom salaši, môžeme si ho ukázať. No, to asi nebude vidno, lebo za stromami nevadí. A na nedalekom salaši, keď som išla asi okolo 12. v noci, začali behať asi traja tí ujovia pastieri s baterkami po kopcoch a neviem, či hľadali ovečky alebo plášili niečo. A tak to bolo trošku nepríjemné. A potom sa toto isté udialo o 4. v noci, asi pol hodinu potom, a to som fakt, že tu ho zaspala. Tak som úplne strhla. A tiež proste hľadali niečo s tými baterkami, takže to bolo také zvláštne. Ale tak to už som vtedy bola zavretá v aute a zamknutá a spala som tam. Ale v princípe je krásne ráno. Ak to pozeráte ráno, tak aj vám pozerám. Prajem krásne ráno. Namaste.
see the moon, I see the moon, I see the moon. Oh, when you're looking at the sun.